Vitajte na portáli Stredného odborného vzdelávania a prípravy. V nasledujúcom videotutoriále sa oboznámite s nástrojom Moje úlohy. Používanie nástroja prináša zefektívnenie vzdelávacieho procesu vďaka jednoduchému spôsobu tvorby úloh a ich vypracovania. Nakoľko je zadávanie a vypracovávanie úloh personalizované, učiteľ získava informáciu o prezretí úlohy žiakom. Žiaci majú úlohy sprístupnené na vzdelávacom portáli pre žiakov, čo umožňuje prístup k úlohám nielen počas vyučovacej hodiny, ale aj počas ich prípravy doma. Tvorba novej úlohy. V časti Môj portál zvoľte možnosť Moje úlohy. Následne kliknite na tlačidlo Vytvoriť novú úlohu v pravej časti obrazovky. Zadajte názov úlohy. Jedinečný prístupový kód k úlohe slúži na zdieľanie úlohy žiakom, ktorým chcete danú úlohu sprístupniť na vypracovanie. Kliknutím na tlačidlo Vytvoriť úlohu uložíte. Pre vyhľadanie vzdelávacích materiálov zvoľte možnosť vyhľadať vzdelávacie materiály pre túto úlohu. Každý vzdelávací materiál zobrazený v ľavej časti hlavného okna môžete do úlohy vložiť presunutím myšou alebo kliknutím na tlačidlo Pridať. Po vložení všetkých materiálov do úlohy kliknite na tlačidlo Uložiť. Kliknutím na voľbu Úloha máte možnosť zahrnúť do úlohy okrem vzdelávacích materiálov umiestnených na portáli aj vlastné súbory a tiež odkazy na webové stránky. Zdroje obsahu môžete v rámci jednej úlohy ľubovoľne kombinovať. Jednotlivé vzdelávacie materiály môžete mazať, upravovať k nim priradené komentáre a tiež meniť ich poradie v úlohe. Prostredníctvom voľby Moje úlohy vidíte všetky vami vytvorené uložené úlohy. Tie môžete zobraziť, upraviť, pridať medzi obľúbené položky, prípadne vymazať zo zoznamu úloh. Tlačidlom Skryť sprístupniť úlohu sprístupníte žiakom na požadované obdobie. Funkcionalita portálu taktiež umožňuje pedagógovi overiť, či žiak pracoval na zadanej úlohe. Pre zobrazenie výsledkov od vašich žiakov kliknite v časti Moje úlohy na tlačidlo Výsledok alebo Výsledky patriace pod danú úlohu. V tejto časti si môžete prezrieť prácu vašich žiakov, vytlačiť alebo stiahnuť vybrané výsledky.